Čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videu. Už som tu normálne asi 15 krát v Šuranoch. Za každým som chcel robiť video, za každým som nahral také totožné intro k tomuto. A tak vám poviem, že nikdy to nevyšlo, lebo buď sa nedalo jazdiť, tam bolo strašne veľa ľudí, alebo som nevedel čo jazdiť. A tak vám poviem, že ani dneska neviem čo jazdiť. Ale videl som také strašne motivačné video od typka Gary V. Asi vám ho tu aj strihnem potom, že je aké. Fuck the lighting, fuck the script, talk about your fucking life. Posting on social and starting is completely based on self-esteem and insecurity. Every minute you step away from this camera, you're gonna go in that little head of yours. Well, I don't have anything to add. Well, I'm not that smart. Well, I don't look that good. Well, I don't this, I don't that. Well, Gary, it's my social, my friends are on this, I don't want them to judge me. It's all the same shit. You are avoiding this out of insecurity. Whose judgment are you worried about when you fail? Please use this as a sign from God. Turn the camera, said, fuck it, Gary V made me do this, and give him a fucking life update. Don't be scared. Everybody else sucks too. A tak som si povedal, že hej, no ako za čo na tom bude, hej, a nakoľko mám v hlave už vyše, už môžem povedať, že vyše roka, že začnem zase robiť tie videá a že z toho možno niečo akože začnem budovať, dúfam. Akože aj keby ne, hej, tak aspoň budeme mať pekné spomienky v starobe. A neviem, no akože trebalo vydať čo robiť, čiže doraz vystúpim z auta, zoberiem bike a pôjdeme pekne pojazdiť. Dáme nejaký chillik. Ja som tu bol aj predvčerom, ale to bolo také, že reálne som nevedel poriadne ani bunny hop zrobiť, lebo som nebol vyše mesiaca na bajku asi. Akože vedel som aj nejaké tie základy, ale nebolo to nič extra. Takže to beriem tak, že v piatok som sa tu rozjazdil, okúkal, tak oťúkal trošku, že som naspäť na bajku a teraz pôjdem už normálne akože, ne že pohrotiť, ale proste za čo také aktívnejšie, hej. Takže ideme vystupovať, ideme jazdiť. OK, takže ja som si pojazdil pár klipov som si nahral, tuším som sa aj spotil. Ako klipy také, no, nemoc akčné, nemoc basic, také priemerné by som povedal. Určite by sa dalo aj lepšie, je možné, že by mohlo byť aj horšie. Takže toľko k dnešnému jazdeniu a pomaly idem domov. A to je asi všetko, akože tak vám poviem, že s tými klipmi som reálne že betlil, čo akože podľa mňa by nemalo tak byť. Ale zase si myslím, že po tej dobe, po akej som bol na bajku, tak je to celkom v pohode, no, že taký jemný battle som si dal. Akože reálne došiel som tu o 4 niečo, teraz je 6:25, čiže 2 hodinky som jazdil a dobre, ok, mal som jednu pauzičku, to dajme takých 20 minút. Tak ok, 2 hodinky som si jazdil. A tak vám poviem, že no neviem, asi každý ten klip mi zabral takých 15-20 minút, čo podľa mňa na tie triky, aké som tam robil, není ideál. Jasné, mohli by to byť first try triky, ale bohužiaľ. Ale celkom v pohode pojazd. Dúfam, že ešte si pôjdem pojazdiť, teda určite si pôjdem pojazdiť, dúfam, že to natočím. Čiže tešte sa na nové videá, na nové vlogy
A dúfam, že to niečo z toho bude, akože z tohto, že sa nám to bude páčiť a že to bude celé fajn. Takže ja už mám naštartované, už tu vysedávam, takže idem zhodiť termotričko, lebo zhorím v tom aute. A idem zhodiť mikinu, oblečem si bundu, prezujem kopačky, lebo v tých, čo jazdím, tak už sú také polorozpadnuté, tak v tých moc nechcem chodiť, čak by som mal by som išiel domov, tak by mi nohy odumreli, jednak z toho, že by som mal vodu v topánkach až, a druhá vec, že akože nie sú už ani moc pohodlné, to sú akurát také, že akurát najazdené, vychodené, hej, proste, takže prezujem sa, prezlečiem a idem domov spinkať, zajtra do roboty, pecka, život jak sa patrí, takže tak no.